storočia a k tejto veci tam dozadu teraz nevidíte, ale pripája sa tam palác Jana Stubovca a ten pochádza z prvej polovice 16. storočia. Takže všetky tieto časti sú bol hrad stredný, no a všetko, čo tu vidíte na tomto nádvorí, aj vrátane tých brán, to všetko je hrad dolný, najmladšia časť Oravského hradu vybudovaná prevažne v 16. až 17. storočí rodinou Turzovcov. No a vy tu môžete vidieť kaplnku svätého Michala. Táto kaplnka bola vysvetená v roku 1611, vybudovať ju dal Juraj Turzov, no a v tej kaplnke napravo je tam stĺp, je to tzv. Pranier, alebo aj stĺp hanby. No a na tento pranier boli pripútaní zločinci, ktorí spáchali nejaké menšie priestupky, boli pripútaní za krk, za ruky aj za jednu nohu a potom boli vystavení na tomto pranieri na verejných priestranstvách, boli vystavení po smechu, čiže pre nich to bola istá forma trestu. No a v kaplnke v tej budove za mnou, kedy sa býval hradný kaplán, čiže je to bývalá budova fary. Takže to bolo hlavné nádvorie a my sa presunieme do ďalšej časti Dolného hradu, do paláca Juraja Turzu. Nech sa páči, ďalej. No a táto miestnosť slúžila ako zbrojnica. Vidíte tu rôzne zbrane, meče. Takéto zbrane sa používali v 16. a 17. storočí. No a tu vo vitrine oproti mne sa nachádza také brnenie, je to vlastne také polobrnenie, pretože sa používalo na jazdu na koni. Ako vidíte, nemá také časti na nohy, aby sa to teda lepšie na koni pohybovalo. No a tak pre informáciu, pre zaujímavosť, takéto brnenie vážilo až okolo 30 kg. Pri brnení vidíte ešte meč, taktiež originál zo 16. storočia. No a na tomto jednom konkrétnom meči je latinský nápis, vyrytý latinský nápis, ktorý v preklade znie: žij každý jeden svoj deň, ako by mal byť svoj posledný. Taktiež v tejto miestnosti vidíte túto pec. Táto pec slúžila ako základ pre centrálne vykurovanie pre celý tento palác. Vykurovalo sa to asi takým spôsobom, že do tejto centrálnej peci sa prikurovalo a horúci vzduch šiel potom do ďalších miestností, do takých komínov alebo do takých pecí, ktoré boli bez otvorov, bez dvierok, takže to uvidíte ešte v ďalších miestnostiach. No a taktiež tu na stene vidíte takéto tri obrazy. V tejto strede sa nachádza Byčiansky kaštiel, v strede je náš Oravský hrad a posledný hrad Lietava.